Želám príjemný dobrý deň, volám sa Pavol Valúch. Na Varfaríne som od roku 1999. Píšem svoje príbehy a to, čo som s Varfarínom zažil, na budemfit.eu/blog. Pomáham ľuďom, aby si udržali aspoň približnú kvalitu života, ako mali pred Varfarínom. Rád sa podelím o svoje zážitky a skúsenosti s ostatnými. Rád sa poučím zo zážitkov a skúseností iných. Aké body si dnes preberieme? Povieme si niečo o antioxidantoch a varfaríne. Povieme si, čo je to orac. Prečo váš zubar musí bezpodmienečne vedieť, že ste na varfaríne? Pripomenieme si, aká dôležitá je rovnováha. Poznáte aloe vera, ginkgo, ženšen, omega-3. Pozrieme sa na ne z pohľadu varfarínu. Prečo možno i vás bolia kolená? Ako je to so športom pri varfaríne? Prečo má zelenina také veľké rozdiely v obsahu vitamínu K? A prečo je ten rozptyl v obsahu vitamínu K pre nás nebezpečný? Chcete schudnúť a vyskúšali ste už úplne všetko? Poviem vám, čo určite nemáte robiť pri varfaríne. Poďme si teraz povedať pár slov o antioxidantoch. Oxygen Radical Absorbance Capacity, skratka ORAC. To je metóda merania antioxidačných účinkov. Veľa sa hovorí o antioxidantoch. Sú to látky, ktoré na seba viažu voľné radikály. Voľné radikály sú nestabilné molekuly, snažia sa svoju stabilitu získať tým, že práve zdravým bunkám kradnú elektróny. Tým ich vlastne poškodzujú. Antioxidanty tvoria akúsi ochranu našim zdravým bunkám. Voľné radikály si bohužiaľ naše telo stále vytvára samo. A rovnako ich prijímame zvonka. Sme príliš kyslí? To, že kyslé prostredie v našom vnútri nie je dobré, vedel už antický lekár Hippokrates. Práve naša vnútorná kyslosť je zrejme jednou z príčin vzniku väčšiny chorôb. Takmer všetko, čo zjeme, sú kyseliny. Teda napríklad okrem plzeňského piva a citróna. To sú zásady. Kyslosť je meraná v jednotkách pH, potenciál hydrogén. Ak sa blíži k nule, je to maximálna kyselina. V prípade, že pH je 14, je to maximálna zásada. Čistá pramenitá voda by mala mať pH okolo 7,0, teda je neutrálna. Naša krv je mierne zásaditá a má pH v rozsahu 7,365 až 7,420. Akákoľvek zmena kyslosti spôsobuje koniec života. Hovorí sa, že i obezita je choroba spôsobená prílišnou kyslosťou. Bunky sa chránia proti príliš kyslému prostrediu a obalujú sa tukom. Je naše telo skutočne naprogramované na 110 rokov života? Ja osobne neviem. Faktom ale je, že som čítal, možno rovnako ako vy, že sú oblasti, kde ženy ešte v pohode v 60-ke rodia deti. Pravdou je, že týchto ľudí ešte nezničil náš civilizovaný konzumný spôsob života a ich jedálniček je nahony vzdialený tomu nášmu. Antioxidanty sú prirodzenou súčasťou ich stravy a majú hodnotu takmer 100 000. U nás bežne dostupné potraviny, napríklad rajčina, má orac 195, sušené slivky 5770 a horká čokoláda 13120. Rozdiel je značný. Pre nás, čo sme na varfaríne, je výber antioxidantov trošku obmedzený. Výborné antioxidanty, ako je zelený čaj, vitamín C, grapefruit, brusnice, kapusta, brokolica
a tak ďalej, si musíme odpustiť alebo prinajmenšom byť veľmi, veľmi opatrní. Na druhej strane treba dodať, že písomná informácia, teda leták pri riekoch, hovorí toto, citujem. Brusnicový džús a ďalšie produkty z brusníc môžu zvyšovať účinok varfarínu. Neodporúča sa preto používať. O ďalších sa leták radšej nezmienuje. Podobne sa dá povedať i o ostatných spomenutých antioxidantoch. Niektoré znižujú účinok varfarínu, ako kapusta, brokolica, vitamín C, keď sa dlhodobo užíva, zelený čaj. Robia nás teda hustými. Naše INR, kvik, môže teda byť nižšie, ako by malo byť. No a naopak, antioxidant, ako je napríklad brusnice, nás robia rečími, ako by sme mali byť. Trhali vám zub? Nepoznám človeka, ktorý by s radosťou a dobrovoľne sám sebe nechal trhať zuby. Pritom stačí sa len pohodlne posadiť do relatívne pohodového kresla a otvoriť ústa. Sú teda momenty, kedy zub už nie je možné zachrániť a musí ísť von. My, varfariňáci, to máme ale ešte o čosi horšie. Keby mne len tak z ničoho nič vytrhli zub, vyvolalo by to príliš veľké krvácanie. Keby mi vytrhli viac zubov naraz, mohol by som úplne vykrvácať. Riešenie je jednoduché. Niekoľko dní pred trhaním zuba treba navštíviť svojho lekára. Ten vysadí varfarín a nahradí ho heparínom. To sú tie známe včeličky. Ak klesne kvik na požadovanú hranicu, ideme na vec. Zubár vytrhne zub, ale tým to neskončilo. Po pár dňoch lekár vysadí heparín a nasadí naspäť varfarín. Nastáva proces znova nastavovania. Tu je naša kvalita života trochu obmedzená. Ale čo už. Nezabudnite pri návšteve u zubára ho upozorniť, že ste na varfaríne. Keď vám bude treba trhať zub, spoločne si vás s vašim lekárom na tento nevšedný zážitok určite pripravia. Žiaden zubár vám nevytrhne zub, kým váš kvik nebude na hodnote 1,0. Bude sa jednoducho báť, že vykrvácate. Opakovanie je matkou múdrosti. Pripomeňme si základ, čo je podstatou pri užívaní varfarínu. Základom je rovnováha. Rovnováha medzi množstvom vitamínu K a množstvom varfarínu, ktorý zjeme. Naše telo si nedokáže vitamín K uchovávať do zásoby a ani ho nedokáže samo vyprodukovať toľko, koľko ho potrebujeme. Takže ho musíme dodávať aj pomocou stravy. Lekár vás na začiatku tzv. Nastaví. Čo to znamená? Lekár vie podľa vašej diagnózy, aké INR, alebo ak chcete kvika, máte mať. Na základe vášho stavu. Súčasne odhaduje vaše stravovacie návyky. V hlave si premietne, čo asi pravdepodobne jedávate. Na základe toho určí, koľko mikrogramov varfarínu budete užívať. Prečo kontrola kvika u lekára je najčastejšie po 6 týždňoch? Lekár si tým overuje, či sa tak povediac trafil, či je váš kvik v limite, ktorý vyžaduje vaša diagnóza. Ak sa mu zdáte príliš hustý, dávku varfarínu zvýši. Ak samozrejme naopak ste príliš riedky, dávku varfarínu zníži. Pripomeňme si, že varfarín účinkuje 36 hodín a môžu nastať dva extrémy. Prvý extrém je ten, že budem jesť potraviny s veľmi vysokým obsahom vitamínu K. Na raňajky pašteku z kačatej pečenky, zelený čaj. Na obed si dám boršť, kuracie srdiečka, citrónovú šťavou zapijem. Na večeru si dám suši a bylinkový čaj alebo brokolicové fašírky. Za celý deň som prijal príliš veľa vitamínu K a tým pádom som príliš hustý, čo je pre mňa zlé riešenie. Lebo sa vystavujem možnosti embólií a následným problémom so srdiečkom alebo s mozgom.
Druhý extrém je ten, že naopak vysadím všetko, čo obsahuje vitamín K. Dám si teda tuniaka, ktorý nemá žiaden vitamín, dám si varené vajíčko, len bielok, to takisto nemá žiadny. Dám si králičiu polievku, pečené jahňatko, na večeru si dám mrkvový šalát s banánom a dám si potom ginko alebo ženšen. Urobil som to, že som za celý deň jedol príliš málo vitamínu K, to znamená, že INR moje bude príliš vysoké a ja budem príliš riedky. Vystavujem sa tak nebezpečenstvu krvácania a problémom s tými spojenými. Mám ešte jeden športový zážitok, okrem toho tenisu, čo som hovoril minule, o ktorý sa s vami chcem podeliť. Je z obdobia, keď som sa pokúšal športovať. Boli sme s deťmi na nádhernej dovolenke na Vysočine, hrali sme nohejbal. Hlavičkoval som minimálne, lebo som si bol vedomý, že prudký úder do hlavy by mohol spôsobiť problémy. Menej som sa venoval nohám. Chcel som zasmečovať, dvihol som pravú nohu, ako bolo treba, zasmečoval, ale veľký problém. Ľavá noha zostala ako prikovaná na zemi. Zvyšok tela ale nasledoval príkaz pravej smečujúcej nohy a celé telo smerovalo doľava. Rýchlo som sa pobral k zemi, ale s kolenom nebola reč. Za pár minút bolo 3-krát väčšie ako to druhé. A samozrejme bolelo. Bolo plné krvi. Nasledovala cesta do Brna. Tam mi začali vyťahovať krv z kolena a v sekunde sa mi neuveriteľne uľavilo. Stačilo, aby v striekačke bolo možno polovička štamprlíka a bolesť bola razom preč. Krv bola z začiatku neuveriteľne čierna. Pýtam sa lekára prečo. On mi vysvetlil, že každý z nás niekedy v detstve padol na koleno a už dávno na to zabudol. Potom ale mohla v kolene zostať malinká kvapôčka krvi. Tá po čase, po 20, možno 30 rokoch, sa zmení na kyselinu. Tá potom rozleptáva chrupavky vnútri kolena. Kĺby začínajú byť narušené a suché. Práve to je jedna z príčin, prečo ľudí v staršom veku bolia kolená. Pokiaľ aj vás bolia kolená, možno ste si práve teraz spomenuli, ako ste v detstve si rozbili koleno. Vedeli ste, že ginko si môžete vypestovať i doma? Stačí na to na začiatok obyčajný kvetináč. Aby vám ale prinášalo úžitok, nezabudnite, že prvé 3 roky nesmie byť na slnku. Keď dosiahne tohto veku a narastie zhruba 30 cm, potom ho môžete dať von. Nebojte sa, nezmrzne. Je to jeden z najstarších druhov stromov na našej planéte. Je mimoriadne odolný. Dokáže sa ubrániť plesňam, hubám a dokonca ho nedokážu zničiť ani nečistoty, ktoré vytvárame my ľudia. Našťastie. Niektoré stromy sú tu už 2000 rokov. Liečivé účinky majú hlavne plody a listy. Jeho účinky na naše zdravie sú veľmi rozsiahle. Od porúch zraku cez pečenia ladviny až po cievny systém a mozog. Výborná prevencia infarktu myokardu a mozgovej príhody. Pri varfaríne ale treba byť opatrný, lebo zosilňuje jeho účinok. Robí nás teda redšími, ako by sme mali byť. Je spomenutý i v písomnej informácii pre používateľov varfarínu. Vedeli ste, že Mahatma Gandhi jedol surové listy aloe vera, aby mu dodala energiu pri jeho pôstoch? Pred niekoľkými tisícročiami vedeli o jej liečivých účinkoch už starovekí Egypťania. Prepáčte, ak to teraz poviem, vám bude pripadať trošku bizarné. Dokonca si ju obrazne povedané vyskúšal i král Tutanchamón. Prečo obrazne? Lebo bol už po smrti. A práve pastou z aloe vera ho lekári zhruba v 14 storočí pred našim letopočtom balzamovali. Vo vtedajšom Egypte sa pasta z aloe vera nazývala krvou bohov. Je to úžasný antioxidant s veľmi širokou škálou účinkov.
Má v sebe viac ako 200 účinných látok. Je použiteľná znútra i zvonka. Dokáže regulovať výšku cholesterolu. Má priaznivý vplyv na črevnú mikroflóru. Vyrovnáva kyslosť tela. Je výborným pomocníkom pri veľmi veľa druhoch zápalových chorôb. Pokiaľ ste na varfaríne, treba byť ale opatrný. Moja mama ju pestuje doma a užíva ju podobne, ako ju užíval i Mahatma Gandhi. Má na ňu priaznivý vplyv, i keď je ťažko to zmerať, vzhľadom k množstvu liekov, ktoré berie. Rozhodol som sa vyskúšať to i sám, na vlastnej koži. Robil som tak, ako vždy, keď robím pokusy na sebe 5 dní pred meraním INR. Kvik mi rýchlo stúpol na 6,2. Moje telo teda reaguje na príjem aloe vera veľmi prudkým zriedením krvi. Vedeli ste, že ženšen využívali ruskí kozmonauti na zníženie stresu a zlepšenie pozornosti? V Ázii ho volajú koreň života a hojne sa používa na podporu plodnosti. A že sa im tam darí. Jedných je viac ako miliarda a druhých 5-krát viac ako nás všetkých Európanov dokopy. Najznámejšie sú 4 druhy, a to ženšen čínsky, kórejský, americký a sibírský. Má ale aj svoju druhú tvár. Neznáša sa s niektorými liekmi. Preto konzultácia s vaším lekárom je viac ako potrebná. Samozrejme ešte predtým, ako ho začnete brať. Nepríjemné je i to, že sa nemá rád ani s čajom, ani s kávou. Nemá skrátka rád kofeín. Preto môže spôsobiť bolesti hlavy a nespavosť. U niektorých ľudí vie znížiť hladinu cukru v krvi. Ženšen výrazne zoslabuje účinok varfarínu. Pripomína to i písomná informácia pre používateľov, ktorú nájdete v každej krabičke od liekov. Skrátka, nás, varfariňákov, robí ženšen podstatne hustejšími, ako by sme mali byť. Vzájomné pôsobenie varfarínu a omega-3 mastných kyselín je najkomplikovanejšie. Prečo? Výsledky štúdií sa neuveriteľne rozchádzajú a navzájom si protirečia. Možno je to spôsobené tým, že každý sme iný a na každého z nás pôsobia i lieky rozdielne. Omega-3 mastné kyseliny majú veľmi priaznivé účinky na srdcovo-cievny systém. Znižujú hodnotu zlého LDL cholesterolu. Sú výbornou prevenciou proti srdcovým a cievnym ochoreniam. Ale ak už človek užíva lieky na srdce alebo na cievy, je prínos omega-3 mastných kyselín minimálne otázny. Výsledky štúdií sa rozchádzajú. Americké štúdie hovoria o veľmi prospešných pozitívnych účinkoch na ľudský organizmus. Naproti tomu korejský výskum z roku 2012 zase hovorí, že výživové doplnky s kapsulami omega-3 nepriniesli žiadne pozitívne výsledky. Najbližšie k pravde bude zrejme nemecká spoločnosť pre výživu, v skratke DGE, ktorá hovorí o priaznivých účinkoch na začiatku ťažkostí so srdcom a cievami. Preto odporúča jesť ryby 1 až 2 krát týždenne. Dokonca aj v kombinácii s varfarínom nie je účinok omega-3 jednoznačný a jedná sa skôr o predpoklad, že omega-3 mastné kyseliny znižujú účinok varfarínu a robia nás hustejšími, ako by sme mali byť. Ale sú i ľudia, u ktorých je to presne naopak. Prečo sú také rozdielne množstvá vitamínu K v jednotlivých potravinách? Pokiaľ ste si už stiahli 99 potravín s obsahom vitamínu K, možno vás prekvapili rozdiely v niektorých potravinách. Častokrát sú to i 10-násobky. Kyslú kapustu som miloval. Aj vy ste ju mali alebo máte radi a musíte si ju odpustiť. Áno, to je jedna z položiek, ktorá nám, varfariňákom, znižuje kvalitu života. Rovnako i zelený čaj. Ten je dnes antioxidačným hitom.
My, čo sme na Varfaríne, si musíme za ni nájsť náhradu. Ale všetko sa dá, keď sa chce. Mám pravdu? Keď sa pozriete na tieto čísla, tak vlastne kyslú kapustu by sme v pohode mohli jesť. Veď má len 62 mikrogramov. Ale chyba. Na druhej strane je takmer 25 násobok. Čo to znamená? Že ak si kúpim kyslú kapustu z jedného obchodu, môže mať 62 mikrogramov a z iného obchodu 1540. A to už môže byť veľký problém. Prečo to tak je? Záleží v prvom rade, kde bola kapusta pestovaná. Či na severe Afriky, alebo u nás doma. Čím bola postrekovaná proti škodcom. Kde vykvasila. A aký priebeh mal kvasný proces. Je toho dosť, čo v konečnom dôsledku spôsobí ten obrovský až 25-násobný rozdiel. Řežicha je bez pochyby veľmi dobrá bylina. Je na ňu veľmi veľa dobrých receptov, ale znova. Ak by mala len tých 57 mikrogramov, patrila by do potravín so stredným obsahom vitamínu K. Ale na druhej strane môže mať až 600 mikrogramov. No a to už ju z nášho jedálnička takmer vylučuje. To isté platí o olivovom oleji. Gréci sú špecialisti jak gurmáni na olivový olej. Oni tvrdia, že panenský olej sme si vymysleli my. Teda nemám na mysli nás, ale marketingových špecialistov, aby sa to jednoducho lepšie predávalo. Oni veľmi dobre vedia, v ktorej oblasti je kvalitný a v ktorej nie. V našich obchodoch nájdeme i rajčiny, bez farby, chute a zápachu. Tie zaručene pochádzajú niekde z Islandu, zo skleníka vykurovaného geotermálom. Tieto rajčiny prvýkrát videli slnko, keď ich u nás vykladali z kamiona. Je samozrejme na nás, kde nakupujeme, a tak to samozrejme i zostane. Pre nás, čo sme na Varfaríne, je základom tie zdroje našich nákupov, čo možno najmenej striedať. Ak vidím príliš veľký rozdiel medzi číslami udávajúcimi obsah vitamínu K, treba zachovať princíp opatrnosti. Teda radšej budem uvažovať s tou horšou variantou. Symboly krásy sa časom menia. Pred 100 rokmi boli pokladané za krásne ženy tie, ktoré mali plné krivky. Všade. Skrátka jemne pološtílené, plnoštíhle dámy boli top. Ešte prednedávnom frčal silikón. Silikónové krátky boli skrátka in. Dnes chceme byť všetci štíhli. Je to v poriadku. Nášmu zdraviu to určite pomôže. Ale keď sa pozriete na tabuľky, koľko by ste mali vzhľadom k veku a výške vážiť, asi budete prekvapení, alebo aj ste prekvapení. Ten tabuľkový človečík má šťastie, že žije v dnešnej dobe. Prečo? Lebo keby sa viezol na rebríňáku, tak ťažko sa udrží sám seba pokope. Mladé dievčatá majú svoje vzory v modelkách. To by bolo zase v poriadku. Ibaže nastavený trend médiami je taký, že mnohé z nich sa pri snahe priblížiť sa k dnešným hodnotám krásy prepracuje až po anorexiu. No a to už v poriadku zase nie je. Tak či onak obezita nám určite neprospieva. Ja mám tiež blízko k tým, čo o sebe hovoria, že priberú aj z vody. Rozhodol som sa teda, že ja schudnem. Pri debatách s priateľmi sa častokrát spomína dieta, ktorú určite poznajú mnohí z vás. Volá sa kapustová tukožravá dieta. Áno, je to jeden z tých zaručených receptov na schudnutie. Bolo to ešte v dobe, keď som nemal úplne jasno, aká je kapusta nebezpečná, keď užívam varfarín. Vyskúšal som obidve varianty. Prvá je surová kapusta 3-krát denne, nakrájaná a okyselená. Skúsil som i druhú variantu s varenou kapustou. Nakrájaná tá kapusta uvarená vo vode. Bez ničoho. Bez štipky soli
alebo kvapky oleja. Určite ste aj vy počuli zaručený recept, ako to treba urobiť. Výsledok mojho chudnutia sa dostavil takmer okamžite. Našťastie som o 4 dní išiel na Quicka. Bol hrozný. Bol som príliš hustý. Moje INR bolo 1,2. Svojou nezodpovednosťou som si mohol pripraviť veľmi veľké problémy. Hodnota INR, blížiaca sa k 1, je pre ľudí na varfaríne mimoriadne nebezpečná. Možno len pár dní s takýmto INR stačí na takmer istú embóliu, srdcové problémy alebo mozgovú príhodu. Takže moja rada na záver znie: žiadne kapustové diety a podobné nezmysly. Ja to už určite skúšať nebudem. A radšej budem možno trošku guľačí.